Slušate reprízu emisie. Počúvate rádio Ďakovo, vysielanie slovenskej relácie, z večera je naša pieseň. Priamo tam, kde smútok krásnych dievčatá, odvial z tváre smiech, myslí si, že už všetko smie. Skúša z prvých strát a skúša z náhlych sklamaní, tak veľmi chcem ich pred ním chrániť, chcem ich pred ním brániť, chcem. Chlapci z mesta láskou liečia smútok krásnych dievčat, chcú ísť s nimi tam, kam môže láska viesť. Láskou liečia smútok dievčat, sú to cesty lákavé. Krásne dievčatá, poďte rýchlo s nami tam, poďte s nami tam, kam môže láska viesť. Lásky dievčat smútok liečia, sú to cesty lákavé. Chcem ísť priamo tam, kde smútok krásnym dievčatám odvial z tváre smiech, myslí si, že už všetko smie. Skúša z prvých strát a skúša z náhlych sklamaní, tak veľmi chcem ich pred ním chrániť, chcem ich pred ním brániť, chcem. Chlapci z mesta láskou liečia smútok krásnych dievčat, chcú ísť s nimi tam, kam môže láska viesť. Láskou liečia smútok dievčat, sú to cesty lákavé. Krásne dievčatá, poďte rýchlo s nami tam, poďte s nami tam, kam môže láska viesť. Lásky dievčat smútok liečia, sú to cesty lákavé. Krásne dievčatá, poďte rýchlo s nami tam, poďte s nami tam, kam môže láska viesť. Lásky dievčat smútok liečia, sú to cesty lákavé. Chlapci z mesta láskou liečia smútok krásnych dievčat, chcú ísť s nimi tam. Príjemnú náladu pri počúvaní slovenskej relácie prajú vám Josip Kvasnovský, Ivana Stanošič, Mario Kladarič a Luka Krajina. Dnes máme jarnú rovnodennosť, čo znamená, že všetci na Zemi budú mať rovnako dlhý deň ako noc. Ľudovo sa deň jarnej rovnodennosti označuje ako prvý jarný deň. Príchodom jary budeme sa baviť s peknými jarnými témami. Vieme, že jarné ročné obdobie má svoje zvláštne čaro. V jari nájdete stovky ľudí, ktorými sa najviac páči jarná, čarokrásna príroda. To krásne obdobie je spojené s najkrajšími sviatkami roku. K životu sa prebudza všetko a poznačuje ho aj jarné zvykoslovia. A jarné zvykoslovie zahrňuje obdobie kresťanských sviatkov, ako čo predstavuje smrtná nedeľa 2 týždne pred Veľkou nocou. V krajine našich predkov prvý deň jary v minulosti bol spojený s rôznymi slovenskými tradíciami a zvykmi. Jedným z nich, veľmi starým, ešte predkresťanským zvykom je vynošenie more
Sireny, slovanskej bohyne smrti a zimy. Dnes poznačujeme aj Medzinárodný deň šťastia a bol totiž vyhlásený Organizáciou spojených národov v júli 2012 roku. A hoď prežívame na celom svete ťažké obdobie, skúsme si dnes pripomenúť, čo nás robí šťastným a skúsme dnes urobiť krajší deň sebe aj ostatným. A v nadväznosti túto oslavu naplňuje zajtrajší Svetový deň poézie. Oslavme tento deň aj my s hudobným číslom a Karol Duchoň nám odspieval Išiel, šiel. Vzdialeným cieľom šiel, kráčal pláňou bielou, šiel, v nelútostných búrkach šiel, hľadať ten svoj bol. Sneh mu bičom šľahá tvár, pláne krutá, mráz mu skúša dať svoj dar, pevné putá. On však nemieni vstať tento boj, stále hľadá svoj pol. Je to heroická púť snežnej pláni, človek musí odomknúť snežné brány. Človek nemôže vstať tento boj, musí hľadať svoj pol. Šiel, za vzdialeným cieľom šiel, kráčal pláňou bielou, šiel, v neľútostných búrkach šiel, hľadať ten svoj pol. Šiel, zemia mená dával, šiel, neviedla ho sláva, šiel, zvolil si svoj údel, šiel, hľadať ten svoj pol. Sneh ti bičom šľahá tvár, pláne krutá, mráz ti skúša dať svoj dar, pevné putá. Ty však nemôžeš vstať tento boj, musíš hľadať svoj bol. Sám, za vzdialeným cieľom, sám, kráčaj pláňou bielou, sám, v nelútostných búrkach, sám, celý život hľadaj bol. Sám, ba, sám, ba, Slušateljima Radija Đakova želimo dobar prijem slovačke emisije Zvečera je naša pjesen. Danas bilježimo proljetnu ravnodnevnicu. U pučkom pojmu dan proljetne ravnodnevnice je i prvi dan proljeća. Dolaskom proljeća emisiju ispunjavaju proljetne teme. Znamo da proljetni period ima svoju posebnu draž. Stotine ljudi najviše vole proljeće, prelijepu prirodu. U njoj se život budi, a njega obilježavaju i proljetni običaji. Prije svega, ovo razdoblje kršćanskih blagdana u zemlji naših predaka u prošlosti popraćeno je s običajem uklanjanja morene, slavenske božice smrti i zime. Naredni blokovi današnje emisije ispunjeni su Međunarodnim danom sreće i Svjetskim danom poezije.
I premda trenutno proživljavamo teško vrijeme širom svijeta, pokušajmo se danas prisjetiti što nas čini sretnima i pokušajmo uljepšati ovaj dan sebi i drugima. Ovoj proslavi pridružujemo sljedeći glazbeni broj. Čo sa mi môže stať, keď poviem, že mám ťa rád? Keď poviem, že mi láska tvoja už pokoja nechce dať. Ja na to nehľadím, ja ti všetko nahradím, lebo len ty si dávno mojím šťastím najväčším. Veď každý túži natrhať krásne kvety ruží a každý chce pre seba kúsok šťastia mať. Čo sa mi môže stať, keď poviem, že mám ťa rád? Keď poviem, že mi láska tvoja nechce pokoj dať. Veď každý túži natrhať krásne kvety ruží a každý chce pre seba kúsok šťastia mať. Čo sa mi môže stať, keď poviem, že mám ťa rád? Keď poviem, že mi láska tvoja nechce pokoj dať. Počúvate rádio Ďakovo, vysielanie slovenskej relácie Z večera je naša pieseň. V tomto bloku pomaly sa lúčime so zimou. V minulosti príchod najkrajšieho ročného obdobia na území Slovenska bolo dávno spojený s rôznymi ľudovými tradíciami. Jednou z nich, ktorá má korene ešte v predkresťanskom období, je vynášanie moreny, slamenej figuriny odetej do ženských šiat. Morena symboluje zo slovanskú bohyňu zimy a smrti. Koná sa koncom zimy a vyjadruje túžbu ľudí skoncovať s chladným počasím a privolať teplé lúče slnka. Tento zvyk má korene, ako sme povedali, ešte v predkresťanskom období, keď ľudia verili, že príchodu ovládajú nadprirodzené sily, ktorých konanie možno ovplyvniť. Týmito silami pripisovali aj striedenie ročných období. Morena symbolovala zimu, preto ak ľudia chceli, aby prišla jar, museli ju zabiť, utopiť v potoku alebo upaliť. Tento zvyk si možno vykladať rôzne. Podľa jedných slamená figurína symbolizovala zimu, ktorej odchod mal otvoriť cestu pre nástup jary a po nej leta. Podľa iných bola morena zosobnením smrti a jej likvidácia mala zabezpečiť prosperitu celej obci. A pre staré dievky bol tento zvyk veľmi dôležitý. Museli pozorne sledovať, na ktorú stranu morena bude plávať a pri ktorej strane sa zastaví. Ak to bolo blizu nejakej chalúpy a býval v nej slobodný mladenec, ten jej mal byť aj súdeným. Táto forma zaháňa zimu upadla skoro do zabudnutia a v súčasnosti tieto naše staré zvyky a tradície sa obnovujú v podaní folklórnych súboroch.
a v podaní malo vplyvať aj na človeka, ktorý mal odznovu začať hľadať samého seba v čarovnej jarnej rozprávke a Jana Kocianová piesňou vyzýva, aby sme s jarou zahodili svoje starosti. Zahoď starosti, zahoď svoje starosti, zahoď svoje starosti. Pozri, aký je krásny deň. Zahoď starosti, zahoď svoje starosti, zahoď svoje starosti. Pozri, aký je krásny deň. A keď zazvoní budík doznie vhodne, môžeš presne ako iný zostať mrzutý. Ak si dokážeš povedať, tak to nie, tak ťa neprekvapia vôbec žiadne útrapy. A na chlebe ty odpovieš úsmevom, na ulici zapáčiš sa naraz aj trom. Len radši sa znova nezačne a život budeš mať sem začí. Zahoď starosti, zahoď svoje starosti, zahoď svoje starosti. Pozri, aký je krásny deň. Zahoď starosti, zahoď svoje starosti, zahoď svoje starosti. Pozri, aký je krásny deň. A ti autobus dlho nechodí, môžeš presne ako iný začať nadávať, ale skús radšej pozrieť na krásu dní a na tých hostí dokážeš sa iba smiať. A na chlebe ty odpovieš úsmevom, na ulici zapáčiš sa naraz aj trom. Len radši sa znova nezačne a život budeš mať sem začne. Zahoď svoje starosti, zahoď svoje starosti. Pozri, aký je krásny deň. Dnes je krásny deň. Aký je krásny deň. A bude dnes a zajtra a potom ešte celý týždeň len krásny deň. Teraz je krásny deň. Aký je krásny deň. A bude dnes a zajtra a potom ešte celý týždeň len je krásny deň. Dnes je krásny deň. Aký je krásny deň. A bude dnes a zajtra a potom ešte celý týždeň len krásny deň. Zahoď starosti, zahoď svoje starosti, zahoď svoje starosti. Pozri, aký je krásny deň. Zahoď starosti, zahoď svoje starosti, zahoď svoje starosti. Pozri, aký je krásny deň. Zahoď starosti, zahoď starosti, zahoď svoje starosti, zahoď starosti, zahoď svoje starosti. zahoď Pozri, aký je krásny deň. Zahoď svoje starosti, pozri, aký je krásny deň. Nasledujúcim blokom oslovíme jar. Začiatkom jary všetko sa mení. Matka príroda sa prebudza zo svojho krásneho dlhého sna, slniečko sa snaží svojimi lúčmi dotknúť každého kúsku spiacej zeme. Ľudia sa cítia očarení prirodzenou krásou, ako keby ich niekto zaklial čarovným prútikom. Prebudzajúca príroda, ktorá rozvojňava všade navokol, prvý jarný deň prebieha v znamení Medzinárodného dňa šťastia. Aj keď v súčasnosti prežijeme nie až tak ľahké obdobie, skúsme si dnes pripomenúť, čo nás robí šťastným. Hlavným cieľom dnešného dňa je totiž pripomenúť si, že šťastie je jedným z hlavných cieľov každého z nás a tiež, že hospodársky rast krajiny nemusí nutne znamenať aj šťastných obyvateľov. Možno práve teraz máme možnosť pripomenúť si tie každodenné maličkosti, ktoré vedia robiť naše dni krajšie.
Hoď ten obyčajný úsmev dokáže hotové zázraky a skúsme dnes urobiť krajší deň seba i ostatním. A urobíme to tak, keď zaprajeme spoluhovorcovi na konci telefonátu alebo mailu príjemný začiatok nového týždňa. Navštevte starých rodičov alebo im aspoň zavolajte a pospomínajte si s nimi na staré dobré časy, alebo len tak voľne pôjdete si niekam von zacvičiť alebo sa prejsť a dnes si vypočujte túto obľúbenú pesničku Priatelia. Čierna tma, temná priepasť volá ma, útechu mi malú dáva. Bolesť liečí večný čas, ozve sa priateľov hlas, ten, kto padá, za silnejší vstáva. Láska vždy si pýta dvoch, myslí na nás dobrý Boh. Keď ty ľúbíš, láska k tebe príde. Ak aj láska skončí raz, niekde iná čaká zas, po búrke vždy jasné slnko vyjde. Nie je správne, priateľ môj, dať za obeť život svoj, osud láske krutý býva. Nechaj slzy, nech kanú, stopy po nich zostanú. Múdry človek svoje vôle skrýva. Nie je správne, priateľ môj, dať za obeť život svoj, osud v láske krutý býva. Lepšie vínom zalievať, ako slzy prelievať, som tvoj priateľ, ktorý lásku vzýva. Čierna tma, temná priepasť volá ma, útechu mi malú dáva. Bolesť liečí večný čas, ozve sa priateľov hlas, ten, kto padá, za silnejší stáva. Láska vždy si pýta dvoch, myslí na nás dobrý Boh. Keď ty ľúbíš, láska k tebe príde. Ak aj láska skončí raz, niekde iná čaká zas, po búrke vždy jasné slnko vyjde. Nie je správne, priateľ môj, dať za obeť život svoj, osud láske krutý býva. Nechaj slzy, nech kanú, stopy po nich zostanú. Múdry človek svoje vôle skrýva. Nie je správne, priateľ môj, dať za obeť život svoj, osud v láske krutý býva. Lepšie vínom zalievať, ako slzy prelievať, som tvoj priateľ, ktorý lásku vzýva.
Počúvate rádio Ďakovo, vysielanie slovenskej relácie Z večera je naša pieseň. A reláciu končíme s potechou, že už jar zavítala, zasievané stromy sa prebudzajú a už niektorí zaliavajú svoje konáriky bielými kvietkami a púčikmi. Vtačeky si stavajú svoje hniezda a veselo spievajú, lebo cítia príchod jary. Duši ľudí preniká jej hlas a nos sa naplňa voňou prvých kvitnúcich kvetov. Niektorých ľudí síce trápi jarná únava po odchode pocestného snehu, no aj tak sa tešia, že lúky sa zelenajú, záhrady kvitnú a zuboto slniečko silnejšie svieti a hreje. A keď sme už so zimou rozlúčili prvým dňom jary, si poznačíme Svetový deň poézie. Účelom dňa je propagovanie, čítanie, písanie a publikovanie poézie po celom svete, ako aj poskytnutie uznania aktivitám v oblasti poézie. Jeden z hlavných cieľov tohto dňa je podpora jazykovej rôznorodnosti. Svetový deň poézie bol vyhlásený aj s cieľom podpory malých vydavateľstiev a vylepšenie odrazu poézie v médiách. Keďže dnes hovoríme o prírode z básnického umenia, jednu báseň pre dnešnú tému z pera jednej žiačky, ktorá hovorí, že máme krásnu prírodu, lesy, lúky, oblohu. Po lúke skáču deti, keď ich to omrzí, zberajú kvety. Z nich každý si vytvorí kytičku a obdarí svoju mamičku. V nádeji, že s užitkom vám prenikne tento Medzinárodný deň šťastia, končíme našu reláciu a prajeme vám pekný víkendový jarný zážitok pri počúvaní nášho rádia. Kto dáva, ten dvakrát vždy dáva, mne život nedáva 100 ráz. To preto, že mám také šťastie, že žijem pre pieseň a vás. Keď spievam, tak srdce mi búši, za vami chce vyskočiť von. Pieseň je jak dobré víno, ja s vami sa podelím oň. Ja keď spievam, slzy tečú, mne sa šťastie kúra z tváre. A keď mi tečú, nech mi tečú, nehanbím sa vôbec za ne. Ja keď spievam, slzy tečú, mne sa šťastie kúra z tváre. A keď mi tečú, nech mi tečú, nastavím im svoje dlane. Ten dvakrát vždy dáva, mne život nedáva 100 ráz. To preto, že mám také šťastie, že žijem pre pieseň a vás. Pieseň je most, čo nás spája, je ako v záplate niť. Až raz nebudem môcť spievať, nechcem tu už radšej žiť. Ja keď spievam, slzy tečú, mne sa šťastie kúra z tváre. A keď mi tečú, nech mi tečú, nehanbím sa vôbec za ne. Ja keď spievam, slzy tečú, mne sa šťastie kúra z tváre. A keď mi tečú, nech mi tečú, nastavím im svoje dlane. Ja keď spievam, slzy tečú, mne sa šťastie gúľa z tváre. A keď mi tečú, nech mi tečú, nehanbím sa vôbec za ne. Ja keď spievam, slzy tečú, mne sa šťastie gúľa z tváre.
tečú, nastavím svoje dlane. Počúvate rádio Ďakovo, vysielanie slovenskej relácie Z večera je naša pieseň. Ovaj programski sadržaj sufinanciran je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Slušali ste reprizu emisije